Čiže čaute ľudia, dnes si ideme ochutnať jojo, kyselé žžalky alebo kyselé dažďovky. Takto to vyzerá. To farebné je to, no. Ale ako napíšte, tu máme sexualisty. Už sme to mali v minulých videí, ako si pamätáte. Takže ideme na to. Ale pokým sa na to vrneme, dajte like a odber a zapnite si zvonček aby ste neprišli o také ďalšie ochutnávky. Ale nebudeme len tieto dve veci ochutnávať, máme tu aj orbitky. Ako vidíte. Samozrejme, že menší obal orbit. Ide to blueberry, borovka. Takýto tu obal to má. Trocha som dal mamke. To nevadí. Takže ako prvé si ochutneme tieto jojo kyselé žžalky. Ideme na to. Tak, dobre, všetko tak. Takto to tak vyzerá. Nie sú kyslé, ale sladké. OK. Je to fakt dobré. Vyberiem si ešte trocha. OK. Tomuto produktu dávam 7 z 10, dobre je to. Ako na pitie tu mám sexualisty. Tak, idem si to ochutnať. Samozrejme toto iced tea som už ochutnával v minulých dvoch videí, alebo jeden, už neviem. OK. Ak sexualisty dávam takých, neviem, 8 z 10. Potom tu máme poslednú vec, tu máme orbitky, blueberry. Počkaj, to je blueberry či raspberry? Sa mi zdá, že to je blueberry, hej, blueberry to je. To nie je raspberry. Mám si jednu, tak to tu tak vyzerá. To je klasická orbitka. Ups, tak to tu tak to vyzerá. Takže cink. Ups, ideme na to. OK. Ale tam to není cítiť to blueberry. No. Trocha je tu tam cítiť, ale nie veľmi. OK. To je dobré. Orbitkám dávam, neviem koľko. Orbitkám dávam 6 z 10. Tak to tu vyzerá. To je tak.
OK ľudia. A keď sa vám toto video páčilo, dajte like, odber so zvonečkom a ja sa s vami lúčim a čau.